Ešte raz dobrý večer pri hlavných správach. Prevod nehnuteľnosti cez internet je dnes lacnejší, ako keby ste ho vybavovali osobne na katastri. Ľudia túto službu napriek tomu veľmi nevyužívajú. Proces je zdĺhavý a komplikovaný. Ministerstvo financií pripravuje zmeny. Od noviniek si sľubuje zjednodušenie procesu a zníženie nákladov pre občanov. Prevod bytu dnes môžete urobiť buď osobne na katastrálnom úrade alebo elektronicky prostredníctvom notára, ale to len pod podmienkou, že máte čipový občiansky preukaz so zaručeným elektronickým podpisom. Kupujúci predajúci zájsť za notárom, ktorý spraví notárskú zápisnicu, spíše všetky dokumenty a oskenuje ich a pošle ich do katastra. Tieto služby vás môžu výjsť aj na 200 eur. Ministerstvo financií chystá zmeny prostredníctvom zákona o elektronických úradoch. Princípom tej zaručenej konverzie je premena listinných dokumentov na elektronickú formu a opačne, tak aby mohli byť použiteľné na právne účely. V praxi to bude vyzerať tak, že papierové doklady prinesiete k notárovi alebo na vybrané pobočky Slovenskej pošty. Skonvertujú vám ich do elektronickej podoby a následne pošlu e-mailom alebo nahrajú napríklad na USB kľúč. Cieľom zmien je ušetrenie času a najmä zníženie nákladov. Pri zrýchlenom vklade je to najzaujímavejšie, ušetria až 133 eur. V prípade, že ešte predtým podajú oznámenie o zamýšľanom návrhu na vklad, tak ušetria ďalších 15 eur. Návrh vyhlášky o zaručenej konverzii je momentálne v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Služba by mala byť dostupná do konca tohto roka. Lucia Lukušová, TA3.